Takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa. Toto video je z Minecraftu, jo. Keby ste chceli vedieť, že prečo som tuto, ako som takto skončil, pozrite sa na minulý diel. Všetko tam je ako povedané, že prečo, ako, načo. Vlastne ja teraz sa potrebujem dostať von. A bude to dosť ťažké, lebo vlastne mám málo toho matora a celkovo všetkého. Toto môžem dúfať, že kamo to nie je ako hlina pod... Nice. Kámo, tak to bol dobrý lak. Kámo, pod mojím domom je trhlina. Kámo, nice. To keby som vedel. Shit. Tak predsa tam... Tu nemôžeš vyliesť, čo? Tu môže. No, to je jedno. OK. U sliepka vidím veľa vajec. Ostal som XP, takže... sa tu niečo nažilo. Tak. Ok, mám 15. To je very good. Tak. Ideme preč. Do svojho domčeka ideme sa vyspať. Jak to mám postaviť? Si tam vždy mýlim. Asi tú posteľ musím premiesniť, lebo chcem ísť na tú stranu a idem na tú druhú. Jo. No. Tu je voľné políčko, tak to zasadíme. OK. Tam bol creeper, už tam není. No a ako som prišiel tam dole? Normálne. Toto tu nebolo prírodne. Kopal som to, lebo som... niečo zastavoval. Áno. Dole mám portál a zastavoval som ho. Hej. To som urobil v off-screene a tuto, keď som to kopal, aspoň myslím, že som to robil v off-screene, tak áno. Potom som urobil ešte jeden diel. Tu mi vybuchol creeper. Hej. A potom som povedal, že ešte to trochu poťažím a potom som povedal, že aj kameň potrebujem, tak som šiel sem. Týmto smerom. No a našiel som túto cestičku a tam dole je vlastne taká puklina dole a tam je asi 1 milión lavových jazer. No a tam, tak som tam išiel a koľko diamantov som našiel. No. Oči sem. Drevo k drevu. 7 na 7. Toto ide sem. Železo dám vypekať. Tak. Nice. Mal by som mať ešte jeden string. Jo. A vyrobím si... kurňa. Na 3 potrebujem. Aha. 3 paličky. Tak sorry. Som sa bál, kamo, že nemám. Lebo ako hovoríte si, že však sa to úplne ľahko získava tie stringy, ale pre mňa ne. Neviem vám poviem prečo. Obidvoch stringy k obidvom som prišiel divným spôsobom. Takým, že proste ten taký pavúk tuto bol jeden a ešte na začiatku série. Prvá, ok, ryba. Táto červená není zlý začiatok. Ďalej. Teraz nuda. Na čo som si vyrábal túto tu?
keď ma to tak nudí. No, ďakujem. OK, to stačí. Som to urobil iba preto, aby som mal čo jesť. To som urobil niečo ohýle, tú magmu. Ja magmu inak zbieram, takže ju berem. OK, je divné, že sa ten ešte vôbec nerozbil. Ale za chvíľku sa rozbije. Tu je podľa mňa nejaká. Už sa rozbil. Jasný. Nie, sucho, nie. Budeme množiť. Namnožím túto sliepku a napríklad, neviem, túto. Zatím pozbieram vajecka a ideme už ich asi rozhádzať. No ja. Už ich musím rozhádzať, kámo. OK, tu asi 2 alebo 3. OK, tak to zberiem toto, keď mám ďalšie vajce. No a z tohoto jedného, že? Super. Zo 14, z 15 mi nepadne ani jedno. Zoberiem jedno a z toho mi padne. OK, jedno. Si zo mňa robíš starať? No. OK. No. Niečo málo idem ako robiť. Zoberiem si toto a robím si nejaký ten chlad. Na čo som to bral, keď potrebujem však práve. Tak. Neviem, na čo to zbieram. Proste len tak. No. A ja by som chcel ísť teraz do Nedru a urobiť si tam základňu. Budem potrebovať viac toto. Dám si ešte nejakú hlinu. OK, a môžeme ísť. Nejaké jedlo, kam potrebujem. Tak. Ešte by som tu mal mať toto, hej. Ingoty. Dávam sem. Počkáme. Tým sa len dohýbam a to zoberiem. Ježiš. Ďakujem. Berem, teraz napríklad toto. Ok, mám Mám 6 voľných miest. Jo? To není zlé. Ale ani dobré. To si radši zobrať. Čakaj, aby som si mala asi vykraftiť nový ten krump. Tak. Tak. To dám sem. A ideme. Veso by mi malo vystačiť. Nehovorím, že mi vystačí, ale malo by mi. To ešte zlato som mohla dať vypýtať, ale prešla na to, keď som v polke cesty. Mám torče. Nice. Tam konečne osvetlím. Lebo mám 2 dielikám z toho, že už. A obidvakrát som tu išiel. Ani raz som si to neosvetlil. Tak teraz, že som tu, tak urobím toto. Jo? Jedno tam ešte sem, jedno sem. Aby tak bola trajšie. Druhú tam sem.
A tu ďalšiu dáme poklacem. No. Takže bude asi posledné, čo urobím toto. No. Som tu. Nice. Trumpač sem. Hlína do ruky. Teraz zo ktorej strany? Do tejto? Možno? Do ktorej strany sa ide preč odtiaľto. Furt to trafím a furt to nechcem trafiť. To som si to minulé robila, aby som vedela, že kde som. Tak. Bum. No. Tak. Furt ne. Asi takto. Když jsem povedal, že bum. To zničím, to není pěkné. Jo. Ještě jeden blok. Sprostý gást, kámo. To je kok. Vrasí, kámo. Sústredím sa, takže sorry, keď nehovorím. Nebo nehovorím, no. Tá sekera mi vydrží ešte neviem ako dlho, lebo ja sekery vôbec nepoužívam. No poď si. Ideš do mňa? Nejdeš. No vidíš. Som si chcel robiť tam farmu. Že mám toľko tej magmy. Vlastne nemám jej moc, ale na to, že to je ako z normálneho sveta, tak ako to by mohlo byť, to není zle. Ale kam aj z hora to musím robiť. Nether je preslavený tým, že tam vidíte, aj keď nemáte svetlo. Aby som si mohol robiť takú cestičku ku môjmu domu, lebo to mám až moc ďaleko. A potom urobiť takú šípku, že dom je tak ďaleko. To by som mohol. Prečo nedám každú hodinu úplne niekde inde? Dobre je, že sa Netherrack krátko ničí aj rukou. No, asi finálne. Urobíme toto. Urobíme toto. A urobíme toto. A to není všetko. Ešte urobíme. Nie toto? Čakaj. Bum. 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 Mne otravuje ten gást. Toto je dá sa napísať O, tak sa píše O. Čo som hovoril? A keby sa to nestalo. Divné, že tie dvere nezničil, kámo. Napíšem to inokedy. Gast, vypadni. A poď si, poď si. A
Paď si. Tak, máš to, nemáš. Poď. A hore ideš. Ne, do rohu som ti to dal strašne. No poď. Ja mám dosť hápok na meči. Si nemyslí. Kok. To je blbec. To ešte vykrášlím, aby to nebolo takéto. Tak, môžeme ísť. To je cestička, ne? No, okej. Kámo, toto by mohla byť dobrá farma na piglinov. Keby mi aj niečo dávali. Ja sa ešte pozriem sem. Ok, toto je ako druhý vchod. Dobre, to chápem. Že... zvlášť sexy. Ne. Vlastne ja som pochoval toho jedného. Kámo, dobre im dával. Shit. Kurňa. Jedno hápko. Ok, tak. Tu radšej nebudem chodiť. Tu nebudem chodiť. Tam je portál, ok. Fú, idem tam. To ešte požičím. To ešte by som mohol. No ja by som povedala, že tento diel by sme mohli ukončiť. Lebo by som mohli proste radšej ukončil, keď sme toľko toho urobili. Má to 17 minút, tak ok, lebo ja ešte budem niečo robiť. Takže čus!